To je strom bol brutálny. Máš nejaký menší krk, počúvaj. Najdôležitejší človek predoval. Inak, asi by sme sa hovorili tam. Gabo. No. Gabo. Aj. Vidíte, ešte sme vyhrávame. Vy ste sa všetci zohli takto pri tom strome, to je jediný sa vyšiel dopredu, hlavo. To teraz ani nebudem môcť urobiť. Dobre, takisto ako vtedy. Odpustite. Nemôžem ísť hlbšie. Viktor prvý. Viktor. Prvýkrát. Keď? No. Môžem? Ešte budeme vystupovať? Ešte budeme vystupovať asi dva razy. A záleží od toho, či sa Dobre, môžeme raz. Raz.
Raz. Ideme. A ideme dopredu, ho? Nie tak rýchlo, pomaly, veľké. Usmejú. Dobre, môžeme dobre dopotiahnuť jeho. A ešte jeho. Dobre, super. Držíme sa pod tou stranou. A vidíte, čo má vás. Čo si to má to vás? A všetko je to na úplne rýchlo. Bude to tečie od prvý úspúr. Myslím, že si mal pravdu, jedno či by pršalo alebo nie. Ten strach v očiach. Thank you.
tomu sa hovorí kontaktný šport. Ideme? Doprava či doľava? Mám tu kameru na hlavě ještě. To bude pěkný záber, hej. Vyhovor. Raz. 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 Nevidím. Ideš. Mám ihličie vôbec. Neboj, tu sa nemáš ako utopiť. Mám spoždenie, nezastavujem, nie? Raz. Raz. Krátky záber. Hop. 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 Chápem, prečo je vzadu diera. Nech by sme sa utopili, vieš? Voda.
Hej, hej. Poď, raz. Držíme, wow! Wow! Hej! Poď, som ti vravel. A nevadí. Meníme helmy potom niekde. Teraz bude chvíľku kľud, môžeme vymeniť, či? Nie, len helmy. Hej. Poď.